Rave a vítam vás späť na mojom streame. Ako ste si mohli všimnúť, mám už za sebou tú penu, takže zvuk by mal byť oveľa lepší. A máme novú kameru, čo sa tohoto týka. Vlastne tú starú som dal na taký široký záber, môžem vám to ukázať. Tak to, aby ste to videli, zhruba čo vidím ja. A teraz je to troška presvetlené, neviem prečo, nemalo by to takto vyzerať. Sa asi ešte upraví. A každopádne ideme si zjazdiť Interlagos GT3. A už je to aj kvalifikácia, je to fix setup, 20 minútový pretek. A tak no, netrénoval som nič, iba teraz som proste do toho hupsol, lebo si chcem niečo zajazdiť, aspoň chvíľu. A otestovať v podstate ten zvuk, ako je, a tie nové kamery, že či to je dobré, či nie. Teda tak toto vyzerá nejako. Z toho pohľadu, hej, aby ste si vedeli predstaviť. Takže tak. A myslím si, že to je lepšie, lebo vzhľadom k tomu, že to mám tak strašne priblížené, tak aspoň si v tom malom rámiku viete predstaviť, ako to zhruba vyzerá. Mám tu zapálené toto svetlo ináč takto, lebo aby ste mi lepšie videli ruky. Vlastne je to lepšie, si myslím. Môžem to mať úplne zhasnuté a nebudete vidieť ruky vôbec a bude sice možno krajšia tá modrá, to svetlo, čo tu mám tie ledky, tam vidno, ale nemyslím si, že to je OK, lebo lepšie je, keď tam vidno ruky asi, no aha, pre porovnanie. Takže ja osobne si myslím, že to je lepšie, akože ak je to podľa vás lepšie bez toho svetla, dajte mi kľudne vedieť a môžem to vypnúť, že čo je podľa vás lepšie. Ale ja si myslím, že to, že vidno ruky, je dosť do pohody. No som zvedavý na ten čas, ty vole, to bude masaker zasa. No je vysoká teplota trate, takže tie časy sú oveľa pomalšie. Predtým, čo som dával, bolo 42 alebo tak nejaké stupňov trať. Že som vedel dať čas aj 34, ale teraz keď to má 52 stupňov, tak to je masaker. To predpokladám 35-36, ešte je plná nádrž. Celkom pohode čas, aj tých, až na tých 80 niek, no. Toto bolo troška široké. Nedržia úplne dobre tie pneumatiky, cítiť, že to je také rozpálená tá trať, no. Ten grip tam troška chýba.
No to som stratil 15 z 10, takže to je nič. No, nevadí, akože 10 miesto, čo ja viem. Taký streč startového pola. Pohode. 34-3, tak som štvrtý. No pekne. To som ani nečakal, že som dal také kolo bohatstvo. Nejako mi napíču ukazuje tento oný relatív. Neviem prečo, zle to ukazuje. Set generis, OK. Nie, mám to nastavené oné. Nie. Mám to tu proste nastavené, aby mi to ukazovalo relatív, ale ukazuje to, ja neviem, nejak divne, lebo vôbec to neukazuje správne. Ukazovalo mi to, že som stratil 15 desatín a pritom som získal pol sekundy. Takže neviem. Ináč oproti SimHubu je toto lepšie v tom, že sú tu aj tie letky. SimHube ich nemám. Neviem ani, ako sa to tam dá dať. Ale takže keď mám kruhový a mám tu, mám to pichnuté na statickom, ten telefon, tak si dávam SimHub väčšinou, ale mám problém, že nevidím letky. Ináč, čo som si spravil, ten volant svoj. Tak to čo sa netras. Tak toho aj ukážem. Tak som ho upgradeol o Simpush od značky Simpush, teda ono magnetické pádla. Takže to lepšie cvaka. Je to lepšie, no proste. Čo vám budem vraviť? Už sa teším, no, keď si zase s tým zajazdím nejakú rally. No, vlastne som si k tomu aj kúpil k páke, taký tóny, knop na páku. Takto, to je správne. Ale z nejakého dôvodu tá nasadka mi ani jeden nepasuje na ten Thrustmaster. To je veľmi divné. A táto pasuje akože najlepšie, ale stále ju môžem, ako vidíte, voľne vytiahnuť z toho. Takže v podstate, keď ju tam pichnem, ide to ťažšie, ale točí sa. To je na chuja trocha. A budem to musieť nejako spevniť, alebo nájsť nejaký správny, nejakú ten medzikus na tú tyč. Ale to budem riešiť až neskôr. Ešte, Takže tu mi spadla jedna tá penička, fajne. Neviem prečo, ale tie peny vôbec nedržia tak, ako majú. Kúsi mi nejaká drbne, akože už fakt neviem, ako to mám zalepiť. Už som sa rozhodol, že tam jebne montážne lepidlo Patex. A mám piči, potom to zastierkujem. Lebo to fakt nemá význam, aby som sa tu trápil, že mi to v kuse mrdne niekde a potrebujem tu mať zase odlučené, aby som tu nemal tú skrúvenú ozvenu ako predtým. No nič, tak ideme na to. No, 3 Ferrari v top 5-ke, sranda. Akože tie Ferrari tu fungujú dobre. Mercedes som takto predu na tejto trati ešte nevidel. Chalana si vyskylený. Ale tu je vedľa mňa čo Bavorák. No, Bavorák to funguje veľmi dobre. Bavorák má priemerné kola rýchlejšie ako Ferrari, čo som pozeral štatistiky. A no, aj celkovo, keď som jazdil minulý pretek, tak som mal dosť problém s Bavorákom. Bol som druhý, on prvý a sme sa ťukli. Z piatej, padol som na piatú priečku a vyťahol som to na druhé a on vlastne zo štvrtého aj takto vyťahol na prvé. Že vlastne sa to nezmenilo poradie a on bol prvý a druhý. Toľko sráno, no akože fakt mu to ťahalo, dobre. Ja sa budem musieť dostať nejako do tempa. Ako dneska je toto môj prvý pretek. V podstate toto je môj prvý pretek za posledné 4 dní, lebo som vôbec nemal čas. Jednak som riešil tieto peny a jednak som pomáhal v práci aj manuálne, nie len od počítača, po 2 dní. Takže tak výnimočne, lebo bolo treba spraviť volačo navyše, tak som pomohol a bol som veľmi unavený. Takže som nejazdil, preto aj neboli streamy. 20,
No, vy ste si nemysleli, že teraz tu na vás jebem, alebo čo to ne. Zůstaň za autem číslo 03 na pravý straně. Poďme na to teda. Ino, čo hovoríte na ten zvuk? Je to lepšie? Predpokladám, že by to malo byť lepšie teraz. Dúfam, že sa to zase nedojebalo, lebo včera som to ešte nastavoval, keď som zapájal túto novú kameru. A nejako som to zle preklikol v Sonari, čo je vlastne od SteelSeries appka, cez ktorú mixujem zvuk. A mi to prehodilo, že mi nešiel zvuk stade to, ale z tej kamery. A celé zachumlané, ja som to tu nastavoval, jebal sa s tým pol hodinu a potom som zistil, že mám zlý output nastavený. Skoro ma jeblo. A že som smal zábavku aspoň. A že dúfam, že sa mi to neprehodilo zasa. Dobrý štart, akože on to tam začal strašne skoro brzdiť a fakt, že ledva som sa vyhol. Ale som mu tam nechával dosť priestoru, si myslím, len on tým pádom, že má motor vpredu a nie vzadu, tak sa mu to tam nedalo vytočiť a bol nedotáčivý. Zostal široký a holc mole brácho. Pevne verím, že mi to tam nepošle chalan do tej prvej zakruty, to by bolo dosť na piču. Tam som trošku to zrezal, viac ako som mal, takže som trošku stratil. Na to dotiahnem na tých krátkych zákrutách, tam som rýchlejší ako ten predo mnou. Ojojoj, troška z drifty. Nemá to úplne ten grip, ako by to malo mať, neviem prečo. Nedrží mi to.
1,34,55. Dělal si to za 1,35,03. Mohli by sa títo dvaja dobehnúť, aby začali fajtiť. Trošku by som ich aspoň vedel dobehnúť. Ty vole, chalan to dobre vychytal. Celkom zadriftoval. A ustal to. Darmo, no, to fefe celkom lieta. Len nechcem to špuntovať nejakými súbojmi, lebo v tom preteku predtým, čo som mal, tuším včera, som si dal jeden tunak pretek. Alebo predčerom. Tak sme fajtili a dobehli nás aj tí, čo nemuseli. No to bol celkom problém potom. Ale pohoda, akože skončil som aj tak druhý. Len bol by som veľmi nerad, keby sa to stane teraz, že budeme štuplovať a budú nás dobiehať. Tam by som si to mal viacej nadchádzať. Tam robím chybu, no. Sakra. Teraz to, som to úplne videl, ten prejazd, ako mal rýchlejší. No nejako mi začal utekať. Niekde som tam musel spraviť nejakú chybu ešte, lebo aj tí za mnou ma dobehli. Z pol sekundy som niekde musel stratiť. Zase to musel zachraňovať chalan. No, takto to bol rýchlejší prejazd, je o mnoho stabilnejší. To je slabé, niekde strácam pol sekundu. Alebo to je teplota asfaltu.
Ale chalani predo mnou dávajú lepšie, no. To darmo. Myslím si, že niekde proste idem do srato. Nejaké zakrutie to strácam. A lepšie je ísť do srato a udržať si pozíciu, ako to rozbiť. No, 51 stupňov, tak to za to. Aj mne to v tých vysokých teplotách až tak moc nejde. Lebo to auto má menší grip a asi nie som tak citlivý na plyn, alebo čo. Nedokážem to tak dobre udržať a väčšinou sa troška šmiknem v tých zakrutách. Musím troška tú citlivosť ešte vychytať v týchto výjazdoch do kopca. Tam mi už šli dve desatinky, no. Oj. A to ani žltá vlajka nebola, nič. Sakra. Boha. No dobre, to som, aspoň že som do neho nenarazil do piče, ale fakt, že tam som spomalil extrémne, aby som ho netrafil a to sa nedalo zabrániť tomu predbehnutiu, to by som zbytočne riskoval crash. Ale jednu vec viem garantovať, že sa začne trápiť s pneumatikami podstatne skôr ako ja. Neviem prečo, ale odchádzajú tým bavorákom gumy dosť rýchlo tu. A vtedy bude mať šancu, a akože musím si to pripraviť. Ale bude to pohoda. Okay. Toto bol veľmi zlý prejazd. No teraz pokazil výjazd, takže sa aspoň troška dotiahnem a odpútam od toho za mnou. Ale ten za mnou je rýchly v tých zakrutách, to je celkom zaujímavé. No poď môj, poď.
Fakt, že v tom Ferrari nájsť recept na to, ako behnúť ten Bavorák, je veľmi ťažké, lebo má oveľa lepší grip na výjazdoch kvôli tomu ťažkému predku, takže tam není o čom. Doteraz som mi troška odpútal. Akože netočím vôbec, kde som to tam tak dojepkal. Když neudelám chybu, to faka. Ale tie pneumatiky už tak trošku nefungujú. Tak darmo, ono keď je 52 stupňov na trati, keď teplota asfaltu, tak je to celkom masaker na tie gumy. Veľmi dobrý výjazd som mal teraz. Musím mať hlavne tu dobré výjazdy a udržím si to, lebo teraz no už iba dve kolá a je to, hej. Teoreticky tuším, že 13 kôl sa stíha za 20 minút a som v 10. Teraz chádzam do 11. takže 3 kolá v podstate. Už sa trápi na tých pneumatikách, už sa trápi chlapec. Presne ako som vravil, že tomu Bavoráku odídu skorej tie gumy. Ale sranda, ako to ustal týpek, ty kokos, celkom to vychytal. Na pána. Aj, 53 stupňov, tak to už je dosť. No. Darmo, slnečná Brazília. 2 minúty do konca.
LTT. Začína sa to zahusťovať. Yes! Takto sa to robí do psej matere. Aj, teraz to udržať. Tak toto bol strašne zlý prejazd, ja som to chcel proste zavrieť, ale toto som fakt dojebal. Dobre, hen toho som zavrel. Poďme, fotofinish. Dobre. Pekne, nádherný pretek. Pekne. Wow. Wow, paráda. Toto sa mi páčilo. Čak, si ju zobudil. Čo? Si ju zobudil. Mm-hmm. Už menej. No aha, fotofinish. Úplne, že je krása. No, fajne. Mi píše, no, že je to troška riskantné dive bombnúť touto cestou. Áno, je to riskantné, o tom potom. Ale niekedy si treba ona zariskovať, si myslím. A zase, čo sa týka tohoto, tak ja si myslím, že to bolo... Proste to, ten bavrák tam brzdí skôr, no. To nie je o čom. Ale dosť do pohody. Tak to ja si urobím ešte screenshot, pretože budem potrebovať urobiť thumbnail. Jo, počkaj ďalej. Ejha. Thumbnail musím urobiť bez oného rejslabu. Ale to bude vyzerať divne. Takto. Takto. No. Fajne. Takže Apple to nazveme napríklad Enter. Fajne. No takže tak, ja si myslím, že celkom do pohody pretek toto bol, dámy a páni. A pevne verím, že sa vám to páčilo. Myslím si, že to bolo dosť do pohody. 1,50, dobre, plus 12, i-rating plus 77 a safety plus 12, dobre, okej. Okay. Čo som chcel? Jaj sakra, no sa to teraz v tej replayke, tu mi nepôjde pozrieť. Som tak chcel pretočiť a pozrieť si ten takzvaný dive bomb, čo som vraj dal. Ja si myslím, že som to veľmi pekne tam vychytal, lebo som vedel, že na tých brzdách je skorší a hovoril som o tom. Takže ja si myslím... Ja si myslím, že to bolo všetko čisté a vedel som, do čoho idem, keďže som to tu aj spomínal na tom streame. A každopádne
No nič, tak toto bol ďalší pretek a ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Verím, že sa vám tento nový layout páči. Kľudne mi nechajte v komentári info, že či sa vám to páči, čo by ste zlepšili a podobne. Tak ešte raz ďakujem vám pekne a vidíme sa pri ďalšom streame. Čaute.